No? A sústredíte sa naozaj na taktiku supera. Hej? To znamená, že nejdem do ňoho hlava, nehlava, nejdem do ňoho na maximum, proste sa vyšťaviť, ale pracujem s tým superom takticky tak, aby som ho spracoval, aby som prečítal jeho útok, aby som vedel predpokladať, že ako asi zaútočí, áno, a aby som vedel, aké má pohyby a sústredím sa, aby som sa neunavil. Čo je pre mňa veľmi dôležité, hej? Keď nemám kondíciu, zbytočná mi je technika. Technika nefunguje, keď nevládzaš. Hej? Čiže neustále si držať kondíciu v dostatočnej miere, aby som vedel dať tvrdý úder, ale zároveň si chrániť a kontrolovať priestor. Preto na to sú veľmi dobré tieto nástupné akcie, také trojúderové akcie. Hej? Nástupím akcia trojúderová, vrátim späť. Hej, a idem znova. Trojúderová, vrátim späť. Ale hovorím ešte raz, to je v prípade, ak super útočí do mňa spôsobom nástup-únik. Hej? Že nástupí úder, vráti sa späť, alebo dvojúder nejaký boxeristický, vráti sa späť. Hej? A vlastne vždy, keď ho chcem zasiahnuť, tak mi utečie. To znamená, sústredím sa čisto na jeho jeden jediný úder. Prvý, áno? Vtedy nastupujem, snažím sa ho trafiť. Dám tam 3 údery, 3 sú dostačujúce, lebo keď nepríde prvý, alebo prvý bude kontaktovať jeho ruku alebo garde, tak druhý, tretí väčšinou vchádza do supera. To úplne stačí, vracam sa späť, neunavujem sa, čakám na ďalšiu akciu. Áno, po prípade, keby som ho dostal, pri tých prvých 3 úderoch, tak samozrejme zmením taktiku boja, hej, dostal som ho, áno, trošičku som ho dezorientoval, hej, trošičku sa zamotal, idem, nastupujem ďalší krok a dávam mu lakte. Jasné, hej, lebo som ho načal, neviem mi ukračovať, neviem mi utekať, lebo som ho načal. A už to dokončím. Ale práve to, aby som ho načal, aby som ho chytil, musím vládať, musím stále s tým superom taktizovať, nesmiem ma prečítať, musím sa vedieť pohybovať v priestore a musím neustále držať svoje garde a obranu tak, aby do mňa nezautočil. Samozrejme, nesledujem svoje nohy, ale sledujem čo? Jeho? Samozrejme, tie nohy vaše už musia byť automatické, tie vaše kroky musia byť 100%. Hej, to vaše pohybovanie sa okolo supera v bojových pozíciách, v bojovom postoji musí byť 100%. Môžete rozmýšľať, či vykročím právo alebo ľavo. Dobre. Čiže